ktoré sú na trhu v rôznych veľkostiach, v rôznych farbách. Myslím, že je to veľmi dobrý spoločník a bolo aj taká že ste sa tento rok zúčastnili. Ja vám ďakujem v mene Nezávislej organizácie bratislavských fotografov, ktorí posledné 3 mesiace sústredili svoje sily do toho, aby toto takto dopadlo. Toto sú tí ľudia, ktorým sa toto celé udialo. Aspoň čas s nich. Ja vám všetkým ďakujem a za to, že ste prišli, pôjdu dole, symbolicky. Díky tomu, že sú to ľudí pro rok. Ďakujem pekne. Zostaňte na veľmi.